Ako som povedal, budem potrebovať 5-6 dní, aby som vybavil doklady a našiel ti ubytovanie. A kam ma strčíš? No kam asi? Do starobínca alebo do hospicu? No čo by si chcela vo svojom veku? Na internát? Začni sa baliť. Boris, ďakujeme. Ak by ste náhodou niečo potrebovali, tak... Nič nebudem potrebovať, to sa nebojte. A snáď vám nemusím pripomínať, že o tomto stretnutí sa nikto nikdy nedozvie. Rozumieme si? Jasné. Majte sa. Tak to som si to nepredstavovala. Ani ja, raz to muselo prísť. Šimon, naozaj som bola taká hrozná spolubývajúca? Pohode, pohode. Viete čo, ale celkom sa teším, že si do izby privediem nejakú mladšiu ženskú. Vy si to chápete. Teda ty si ale pekne drzí. Aha, hovorí mafiánska babička, ktorá sa myslím nastiehovala bez opýtania a kvôli ktorej som musel mesiac spať na zemi.